pre vás vedieť, že čo sa bude diať dramaturgicky, to je tiež dôležité. My vám teraz zahráme takýto prvý blok, to je taký prvý zoznamovací blok, potom si dáme kávu a potom by sme dali taký hodinový disco blok. Môže byť? Môže byť, milé bojnice? Je to v porádku? Dobre, ďakujeme. Všetky tie veci, ktorých sa nespieva, by the way, to sú také, že ste naše pokusné králiky, tak tie veci, ktorých sa nespieva, to sú z nášho nového albumu, ktorý sa volá Výgru. A máme ho tu za sebou, ale to sa k tomu možno dostaneme, keď budem menej trápny. Takže ďalšia skladba sa volá Teamwork a znie asi takto.